Takže čaute, tu je Tomko 225, kanál Usunak LP a dnes tu máme ďalší diel z našej hry jazdy rýchlikom 241 v Sacan podľa grafikonu asi 2005. Návestidlo ukazuje očakávaj 40. Určite ste si všimli, že som veľkú časť trasy preskočil a z Bardotky sme kde sme skončili s Bardovkou, tak odtiaľ som do Ústí už nepokračoval, ale rovno som začal do Ústí nad Labem, lebo táto aktivita bola rozdelená na dve časti. A z toho dôvodu som sa presunul rovno do Ústí nad Labem, lebo mi spolbol bola počítačová doprava. Tak sa nedala dokončiť jazda až do Ústí nad Labem z Chebu. Čiže niekde od Kláštorca na Dolží až po Ústí nad Labem sa mi to nepodarilo odohrať a tým pádom ani natočiť. Vchádzame do Kráľov nad Vltavou. Vstupišti sme sedli.
30 je voľno. Už sa môže zrýchlovať na 80 a za chvíľu aj na 100. Aj na 100 sa môže zrýchlovať. Čakáme 90. Sice na Vltavou.
znovu tam letky. Ak sa podarí, tak by som to dneska chcel dojsť až do tých Holešovic pražských. A ďalší diel už bude potom posledný. Tieto aktivity samozrejme. Potom dáme ešte jednu na tejto trati 3, 2, 1 a potom sa presuniem znova na trať BB. Zastávka Žeš. Zastávka Úholičky. Roztoky Žalov. No tak to nebola kargo mašinka, to bola ČD mašinka, ale iba LBčko oproti proste. Aktivity sa mi páčia, keď je tam ešte aj počítačová doprava. Očakávaj 80. Vrchný je 90, spodný je 80, ale ja idem podľa spodných výchvostníkov.
Vladivostok i u Prahi. Nachystaná 810 do Libni. Neviem, prečo idem stále na predný pantograf. Táto mašinka nemá animáciu zadného.